10. septembra, v deň Svetovej prevencie samovrážd, predstavila spoločnosť PENAM svoju iniciatívu v boji za duševné zdravie mladých. Vidíme, čo sa deje v spoločnosti a hlavne nás zasiahla interná skúsenosť v rámci spoločnosti, kedy jedna naša kolegyňa urobila úplne fatálne rozhodnutie životné a toto nás nejakým spôsobom namotivovalo, že niečo chceme zmeniť nielen smerom k našim zamestnancom, ale možno takou spoločenskou zodpovednosťou pristúpiť tomu, že chceme podporiť takýto projekt. Spoločnosť preto vytvorila nový produktový rad pečiva určený pre športujúcu mládež, no zároveň im poskytne finančnú pomoc pre občianske združenie IPčko. Práve to sa už dlhodobo venuje poskytovaniu psychologickej pomoci mladým ľuďom, ktorí pomýšľajú na samovraždu. Celý tento projekt, celá tá spolupráca je absolútne pre nás výnimočná, je to úžasné. Samozrejme, že smutné je to, že predchádzala tragédia, ktorá sa v spoločnosti PENAM udiala, ale na druhej strane nás firma PENAM oslovila, že toto sa už im nesmie stať, nesmie diať a hľadajú podporu, odborné nástroje, ako vo svojej firme nastaviť tú politiku trošku inak. A zároveň, ako povedať verejnosti o tom, že pomoc existuje a že samovražda nie je dobré riešenie. Tých mladých ľudí, ktorí potrebujú tú pomoc a podporu, ktorí ju inde nenájdu, ju potrebujú stále, nielen vtedy, keď si na to spomenie verejnosť, nielen vtedy, keď si na to spomenie štát a politici. A je zase opäť smutné, že na to, aby takéto služby mohli fungovať a mohli sa poskytovať, zase musíme len žobrať a hľadať dobrosrdečných ľudí na to, aby sme mohli napríklad zachrániť vášho syna, vašu dcéru, vaše deti. Na Slovensku bolo v minulom roku 501 samovrážd. V súčasnom roku má táto štatistika klesajúcu tendenciu, avšak stúpa číslo samotných pokusov o samovraždu u mladých ľudí. Túto skutočnosť si uvedomuje aj známy futbalista Martin Škrtel, ktorý sa rozhodol stať sa tvárou celej kampane. Keď som bol oboznámený, o čo sa jedná, tak som súhlasil, pretože si myslím, že téma ako je duševné zdravie mladých je veľmi vážna a je to téma, ktorou sa treba zaoberať. Ako som povedal aj z vlastných skúseností, viem, ako sa človek cíti, keď má nejaké psychické alebo duševné problémy a preto som aj tu, preto som sa teda svojím menom, svojou osobou do tohto zapojil, aby tie štatistiky, ktoré momentálne sú dosť strašivé, aby mali klesajúcu tendenciu. Symbolom novej spolupráce sa stala bodkočiarka ako znak toho, že niečo, čo mohlo skončiť bodkou, pokračuje čiarkou. To, že sme vytvorili iba produktovú radu, bolo viac menej zamerané hlavne na tú zdravú výživu, ale s tým, že na každom z tých obalov bude tu na QR kód, ktorý bude priamo odkazovať na IPčko a každý jeden, kto si ho načíta, si vie pozrieť, že čo to je za organizáciu. My sme len za prvých 6 mesiacov tohto roka prijali 1300 kontaktov, kde išlo priamo o život, kde nás ľudia kontaktovali preto, aby mohli s niekým hovoriť v tej poslednej chvíli, kedy išlo o život. Zároveň sme prijali viac ako 8000 kontaktov, kde ľudia zvažovali samovraždu ako jeden zo spôsobov, akým by chceli vyriešiť svoje ťažkosti.